Mňa ako ideotvorcu ma teší, že aj tento 8. Festival slovenských tradícií a ľudových krojov je v plnom prúde prípravách. Očakávajú nás, tak ako doteraz sme aj tento rok, i keď bol veľmi hektický rok a mali sme strašne veľa výstupov, aj mimo štátov a tak ďalej, sme sa rozhodli v plnej kráse ho pripraviť. Ako viete, na tomto festivale spájame tú tradíciu, tie hodnoty, kultúru, našu tú slovenskú identitu a potom ju spájame s tým moderným výrazom, modernými formami a umožňujeme umelcom, fotografom, spevákom, hercom, režisérom a iným, aby sa odprezentovali v tom novom svetle. To je to gro, čo ako by som povedal, oslovuje nielen našich Slovákov, ktorí tu žijú, ale aj najmä občanov Srbska, ktorí prichádzajú na tento festival a najmä aj média. Chcem povedať takto na začiatok, že sme mali návštevu asi pred týždňom z Číny, z Pekingu. Prišli do kultúrneho centra 4 dekani, dekan umeleckej fakulty, dekan športu, dekan turizmu a dekan fyzickej výchovy, plus aj hlavný politický komisár všetkých univerzít v Pekingu a ich zaujali najmä tie fotografie, ktoré sme robili, ale najmä ich zaujalo, čo je posolstvom tohto festivalu, že ako tú starú tradíciu oživiť a ako ju previesť do ľakej forme. Ľudia aj na veľkých funkciách sa veľmi potešili, že také jedné malé mestečko môže privítať takých veľkých hostí. A tu sme im hovorili, ako my to robíme, oni si všetko to zapisovali. Zaujíma ich spoj tradície a kultúry s turizmom a potom aj s gastronómiou. Takže to bola taká téma a práve tento festival sme hovorili, že pripravujeme, tak sme im aj ukázali veľké ukážky, oni si to všetko nahrávali a teší ma, že taktoka my Slováci a ja ako predstaviteľ, jeden taký, ako by som povedal, diplomat slovenský, ktorý šíri túto kultúru, mohol odprezentovať naše zvyky, tradície, gastronómiu a najmä niečo, že by sa aj oni naučili od nás. Škoda, že nemohli zostať, chceli vidieť tento festival, ale to chcem povedať, že práve aj oni majú ten problém v Číne, že tie staré tradície ako zviditeľniť v súčasnom rýchlom svete. A u nich je taká tradícia, čo chceli, že by som ja robil, že v Číne sa každý rok, každý občan chce fotiť kroji a potom si z toho robí album. To je taká tradícia, tak za to prišli aj vidieť. Dokonca chceli tak, že oni budú posielať Čínanov do Kisáču, aby sa vyfotili v krojach, slovenských krojach, hociakých krojach. Takže takéto nápady tam boli, aj prednášky a to ma teší, lebo tento festival vzbudil ich pozornosť a najmä tie fotografie. Čo nás očakáva na tomto festivale, to chcem povedať, že ako som hovoril, vo veľkolepom štýle robíme. Je to moja srdcovka, je to moja srdcová záležitosť a budeme mať jedno prekrásne otváranie, kde bude tanec, spev, kroje, pohyb, dokonca aj také netradičné jedno prekvapenie a to bude na začiatku otvariaceho festivalu. Keď otvoríme ten festival, máme takú prvú výstavu. Je to výstava starého slovensko maľovaného nábytku. Je to moja zbierka, ktorú som zbieral 2-3 roky a naozaj tá výstava, prvo sme ju chceli nazvať, že je to, ako by som povedal, aj slovenská mágia, ako čarolia v takom zmysle, ale nakoniec sme sa rozhodli slovenská identita a táto výstava naozaj bude jedným veľkým prekvapením, čiže na 320 kvadrátov bude vystavený ten nábytok. Potom máme takú druhú časť, to je otváranie jedného nového objektu, ktorý sme adaptovali, ktoré vyfinancovalo mesto Nový Sad a tedajší primátor Miloš Vúčevič zabezpečil prostriedky a dal, aby sme to spravili. To je tá naša, ako sa ľudia hovoria, nekedajšia pizzeria alebo diskotéka alebo klub, ako sa ho volali. No a budeme ho otvárať, my sme mu dali taký názov Kiss from Kisač. Prečo? Lebo kultúrne centrum sa v minulosti volalo kultúrno-informačné stredisko, čo znamená KIS. Kisač znamenajú aj malí tesári, ale v nemčine Kis znamená bosk a znamená aj to, že v tomto meste žijú takí ľudia s veľkým srdcom a ako by som povedal,
pohostení ľudia, tak tento objekt dostane taký pohľadnicový, také pohľadnicové meno, ináč ja som už robil tie pohľadnice s kysáckými krojami Kiss from Kisač a teraz bude taktoka oficiálne otvorený tento objekt. Objekt je zriadený, nebudem hovoriť ako, aj všetko. To je ako sa volá, za vizuálne kochanie návštevníkov. Takže to budeme otvárať. Keď otvoríme ten objekt ešte chcem povedať, bude slúžiť za návštevy, hostí a tak ďalej. On je spravený v takom uvidia, také 5 izieb uvidia ľudia, keď zídu. A naozaj kultúrne centrum chýbalo taký priestor, nielen kultúrnemu centru, ale aj Kisáču chýbal taký priestor, ktorý by mohol uhostiť hocikedy, keď príde vám návšteva alebo niečo. Bude sa tam môcť popiť káva, čaj, trocha voda, také posedenie, ale tento priestor bude mať ešte jednu veľmi dôležitú funkciu a to je, že je to aj zároveň výstavný priestor. Výstavný priestor, ktorý nie je tak veľký ako táto naša veľká galéria doktora Ľudovita Mičátka na 320 kvadrátov zmenšeného formátu a tu chceme hostiť, to je taká vízia od budúceho roka, mnohé výstavy rôznych aj slovenských umelcov nadaných, ale aj srbských z celého Srbska, také dvojtrotýždňové výstavy, také prednášky, intelektuálne posedenie v tom novom klube, ktoré dáva takú čaru nádych aj tej, ako by som povedal, aj minulosti, aj budúcnosti a taký jeden, ako by som povedal, debatný klub, intelektuálny debatný klub o kultúre, čiže to je, ale aj za hostí, keď prídu, že by sa mali čo ináč Číňania prvýkrát zišli do toho klubu. A nesmierne, čo sme ešte spravili, keď oni prvý ho videli zriadený, ale sme doniesli ešte, Miroslav Brna mi pomohol, má veľa čínskych artefaktov. Tak sme vyskladali do toho klubu a politický komisár povedal, to sa mi tak veľmi páčilo, oni si to fotili, tie ich artefakty, to sú staré 200-300 ročné, čierny Buda, ktorý má veľkú hodnotu, biely Buda a tak ďalej. Povedal, že veľmi ho teší, že v Kisáči sa tak zachováva čínska kultúra. Takže to bola taká, to je veľmi krásna anekdota a hovorí o tom, ako oni to vnímali a aj vraveli, že hneď nádych je kultúry, keď zíde sa do tých priestorov. Potom v tom priestore, ako som hovoril, že má tú funkciu aj výstavnú funkciu, budeme otvárať jednu veľmi exkluzívnu výstavu, to je PS Mira Brtka, posle povedaného, alebo postscriptum, čiže naposledku, posle svega, znovu Mira Brtkova, ľahšie sa to prekladá ako v našom jazyku, a to PS znamená Pavel Surový a Mira Brtkova, čiže posle vieme, že Mira Brtkova bola naša najväčšia umelkyňa, tretia Jugoslávii, 2 fakulty, významná umelkyňa vo svete, ale ona mala aj takú jednu črtu, že robila tie etnošaty zo starých materiálov, tak je to takéto promo, to, čo nás bude očakávať na budúcom festivale a aj budúci rok, si ľudia budú môcť vidieť tú novú tvorbu a robí sa o reinterpretácii jej šiat, čiže ja ako umelec reinterpretujem, prečo ona spravila takú šatu presne tak, prečo použila tie materiály a dávam takú duchovnosť a filozofiu tým šiat, aby ľudia ľahšie pochopili. Takto, keď vidíte šaty, mnohí nevedia, čie sú to šaty, môžu ich vidieť, môžu povedať, no nevieme, kto je Mira, ale takto, keď tie šaty dostávajú jednu hlbokú filozofickú hodnotu, ktorá rozpráva, budú tie aj šaty vyloženie, aj naživo, ale budú tie fotografie, ktoré bude jedným veľkým prekvapením tohto ročného festivalu. A teším sa, na tom projekte sme začali robiť, tu chcem povedať, že asistentka pani Čúsová, ja, Maja Pucovská z Bačského Petrovca, šminka, Ondrej Srnka, čo sa týka techniky, Alenka Páľová zadlžená za vlasy a za účesy, ktoré sme robili. A toto je také jeden úvod do toho, čo nás bude čakať v budúcnosti. Potom nás čaká, keď otvoríme tieto všetky výstavy, objekt aj festival, to sú 4 podujatia, čaká nás 5. podujatie a to je divadelné predstavenie Primáš hraj v režii Alisy Oravcovej, choreografka a režisérka z Vojlovice, naša Slováčka, ktorá ukončila minulý rok Akadémiu umenia a tanca v Belehrade.
a s ňou je tá spolupráca každoročná a teší ma, že pripravila jedno veľmi krásne divadlo, ale aj symbolizuje, viete, divadlo sa odohráva v krčme a má to taký aj odkaz do budúcna, že či tá krčma je budúcnosťou Slovákov obstátia na týchto priestoroch a či krčma sa môže rovnať aj kultúra, alebo aj tie gastropredaj, čiže má taký nádych, že ako ďalej, je takým odkazom na zamyslenie, ako ďalej, je to komédia, je to tanečné predstavenie, ako ďalej by sme mali tú kultúru rozvíjať. A zvolili si tak, že v krčme sa stretávajú všetky príbehy, každý si to rozpráva a tak ďalej. Je to, budete vidieť, bude to aj to prekvapenie, toto je len krátkosti, čo som povedal, tam je celý príbeh porozprávaný a odkazom je, ako Slováci naďalej na tomto priestore majú obstať. Aj to je to, že ak národ jeden zachováva kultúru, tak je nádej na obstátie. Čiže má taký odkaz. Všetko robíme. Je to aj o prisťahovaní Slovákov. Prečo je prisťahovanie zapletené? Lebo Kisáč oslovuje 250 rokov od príchodu prvých Slovákov do Kisáča a aj tento festival sa nosí v tom oslavnom veľkolepom štýle, za to sme sa telko snahou dali, aby sme ho pripravili, aby sme sa nezahambili, ale aj aby od iných manifestácií, ktoré sme robili tento rok veľkolepe, aby bol ešte vo vyššom ranku, ako čo sme sa snažili. Tu ma teší, že ešte budeme mať aj účinkujú Andrea a Lego Duo, ktorí sú našimi dlhoročnými spolupracovníkmi. Budú účinkovať aj na tomto festivale a prichystali naozaj krásne výstupy, ktoré som už mohol vypočuť. Ešte bude aj máme taký Červené jablčko, jeden scenický tanec, je veľmi krásny. Ten tanec sme isto produkovali a ten tanec prvýkrát bol prezentovaný v Belehrade, získal veľké ovácie, to si ľudia nevedeli zamyslieť, takže aj to bude na tomto festivale. Chceme ukázať tú hĺbku tých umelcov a nás Slovákov, že naozaj za svoje dedičstvo sa nemáme hanbiť, môžeme ho na pekný spôsob aj zviditeľňovať, ako aj Číňania hovoria, aj predať tú kultúru, aj ten turizmus, aj tú gastronómiu, ale na veky hľadeť tým, kto sme, čo sme, odkiaľ sme prišli, ako sa cítime, aj čo nás čaká v budúcnosti, aj kam smerujeme. To sú základné hodnoty tohto festivalu, ktorý vyzdvihuje tú slovenskú kultúru, vyzdvihuje tradíciu, ale ju dáva do 21. storočia a v modernom umeleckom výraze, ako by som, alebo forme by som povedal. Tu je potom aj ďalší bod, 6. To je ľudová veselica so skupinou Max. Chcem povedať, že je vstup zdarma na všetky podujatia, aby ľudia vedeli, lebo mnohí si myslia, že keď je divadlo, že nás sa napláca, že tento festival je zo srdca nás všetkých, ktorí v ňom účinkujeme, ktorí chystáme a naozaj sme sa veľmi posnažili, aby tento rok bol takto pred záver. Je to predposledné podujatie kultúrneho centra, veľkolepé a potom nás čaká ešte novoročná estráda a 50-ka od založenia prvej tanečnej skupiny a skupiny Vreteno. Takže to budú také dva highlighty tohto ročné, ktoré chceme vyslať do sveta, ale ešte jedna veľmi dôležitá myšlienka, prečo sme dali na 25. novembra. Preto, lebo ten deň je, keď naši predkovia Slováci odhlasovali 62, ich predsedom aj na tom zhromaždení, na veľkom zhromaždení bol doktor Ľudovít Miloš Mičátek, jeden z predsedávajúcich a tedy sme tieto oblasti Bačku, Banát, Sriem a Baraňu pripojili ku kráľovstvu Srbska, takže na jeden spôsob dávame hold Slovákom, že ako konštitučný národ vytvorili to kráľovstvo a tým pádom je to taká jedna aj úcta, preto sa udržiava v tej galérii, aj za to sme zvolili tento dátum, takže si chceme takto pripomenúť, aby sme nezabudli, čo sme boli v minulosti, kto sme boli, akých sme mali velikánov a čo za nás oni urobili. Povolávam všetkých Slovákov, ktorí v sobotu majú voľný deň, vidíme, že je tak tmúrne, ak nejdu do poľa, ak nie, aby prišli sa kochať v tom. Taká myšlienka tohto festivalu je, že tí naši predkovia pri celej tej ťažkej práce a ťažkom živote si vedeli svoj život ozdobiť, skrášliť a to je posolstvo
tohto 8. festivalu ľudových tradícií a zvykov. Festival vyfinancovali Mestská správa pre kultúru Nový Sad, čiže celý festival, a taktiež pripomohli aj pokrajinský sekretariát pre národnostné menšiny, ktorý vyfinancoval výstavu, a generálnym našim partnerom je televízia Petrovec, ktorá od prvého festivalu sleduje tento festival a ho na ten najkrajší spôsob prezentuje divákom.